sa ráno rosí, treba chodiť bosý, treba trávu kosiť pre ten krásny pocit. Zrkadlím sa práve v tej zelenej tráve, v pieskovisku duše. Koník z dreva klušem. Tak s Riou som sa stretol, neviem presne kedy to bolo, ale počul som jej kazetu. To bolo asi prvýkrát, keď som chodil do hudobnej školy, tak tam bola jedna kazeta. Ja som chodil k pánovi Rašimu. My sme niekedy nehrali iba na gitare, ale sme počúvali aj muziku na hodinách. To znamená, že som iba nehral, ale sme sa bavili aj o muzike. A on všeličo mal tam po stole a zbadal som ako jej kazetu. Tak som si to proste pustil. Pamätám sa prvé dve piesne, ktoré ma zaujali. Tak prvá bola Kolotoč, čo máme aj na albume, a potom bolo Preludium pre dvoch, čo máme tiež na albume a z toho je vlastne teraz aj videoklip. To som si vlastne púšťal skoro dookola, lebo som ani neveril, že také niečo niekto môže hrať. V Dome kultúry v spolupráci so spoločnosťou Jeketáne vznikol projekt o spolužití rómskej populácie s nami. Taký celkom zaujímavý hudobný projekt a tam som sa stretla s muzikantami zaujímavými Ferkovcami, bratmi, ktorí pôsobia v divadle Romatan v Košiciach. Samozrejme s Ivanom Krajčírikom, s ktorým sme už v tom čase občas niečo spáchali spoločne. No a Ivanovi sa ich muzika veľmi páčila a rok vlastne spolupracoval s nimi tak samostatne. No a po roku dostali chlapci nápad, vďaka Ivanovi zrejme, že by privolali mňa k spolupráci a že by sme vytvorili možno niečo zaujímavé na slovenskej scéne. Ivan vlastne programovo vymyslel, že bude na slovenskej scéne pôvodný slovenský autorský šanzón. Taký deň má zmysel, bez voňaviek miniel, svieži ako lúka, čo sa oku núka. Taký deň má význam, keď sa k sebe priznám, keď mi duša výska, že je iný blízka. Život točí kolovrátok, hlavu ako ruletu, otočíš len zo pár stránok, na krku máš pubertu, zavíska si pár od Vánok, zavíja fujare, už máš v čele zástup vrások, po mladosti bujarej. Život je mariáš, ak nie si profík, darmo sa namáhaš, schovávaš tromfy, zvrčumí do karát, ten pozná fígle, ak s ním kamarát, prehráš aj rifle. Ondrej Ferko, Jozef Ferko, to bola vlastne taký základ toho Ahasféru, kedy my sme hrali asi rok iba samostatne. Urobili sme pár nahrávok pre slovenský rozhlas v Prešove a ja som rozmýšľal, že čo budeme robiť ďalej, ako to vlastne bude ďalej, lebo všimol som si, že Ondrej má obrovský cit pre improvizáciu a on tú muziku proste cíti jednoducho. Je to neuveriteľné, ak on hrá a doprevádzal aj jednu rómsku šanzonierku na tých koncertoch. Keďže som poznal Ríne pesny, tak som sa rozhodol, že ju pozvem na našu skúšku. Tak som ju zavolal na tú skúšku, presne som asi vedel, že ktoré Ria zahrá tie prvé piesne. Bolo to veľmi zaujímavé, lebo tiež nevedela, ak sa k tomu Ondrejovi má chovať, ako bude reagovať na tie pesničky, lebo on je tiež taký, že ja viem hrať a nikto iný nevie hrať. Tak sme sa proste posadili tam v tom kultúrnom dome v Liptovskom Mikuláši, Ondrej si sadol za klavír, no tak Ria hraj. No a Ria, ako vždy, to prehrala, lebo to je asi jedna z jej najlepších piesní.
Ondrej Bach, on je totálny sluchár, ako pozná fantastický harmóniu, proste sadol za klavír a začal hrať. Proste. A Ria začal do toho spievať a už proste my išli zimom riavky a už začala tam byť taká atmosféra, že už všetci začali cítiť to, že prakticky to bude niečo to bude perfektné asi, bude to fantastické. Boli sme presvedčení, skrátka všetci sme dospeli po tých, najmä po koncertoch, ako to býva, keď sme sa o nejakej krčmičky a mali sme taký veľmi dobrý pocit z toho hrania a pocit zadozučinenia a spokojnosti, tak tam vznikali tie prvé nápady, jak by sme dali dokopy ten album. Veril som, že to CDčko nakoniec uzrie svetlo sveta. Pre mňa bolo najdôležitejšie dať dokopy tým ľudí, ktorí vlastne sa dopracujeme sa až do konca. Lebo tie kapely, čo sú dnes, si neuvedomujú, že naozaj všetko je to postavené na tých ľuďoch, kam vlastne dojdeme. Zaujímavé na skupine je to, že naozaj, že každý je svojím spôsobom osobnosť a niekedy sa to proste akože bije. Naozaj aj Ondrej Ferko je určitým spôsobom hviezda a tiež chce byť hviezda a chce dostávať ten priestor na tých koncertoch a aj ho dostáva. Preto sú tie naše koncerty rôznorodé. Nie že rôznorodé, ale ten koncert má ucelený charakter a keď som to vlastne dával dokopy, tak som si povedal, že tým ľuďom chcem ponúknuť niečo také, čo tu nie je, niečo uvé, ale aby tam bolo toho čo najviac. To znamená, že my tým ľuďom na tých koncertoch nehráme iba šanzony, ale vystúpi tam aj Ondrej so svojimi piesňami. A nespieva ich iba po slovensky, spieva ich aj v rómskom jazyku napríklad. Taký rómsky pop sa hrá a to ľudia nepoznajú. Je to úplne niečo nové. Tým sú tie naše koncerty, dá sa povedať, že úplne iné. Dve lásky ako trám, to mi tak šachy hrám. Nech si len kto chce vraví, že som koketa. Fakt je, že ma to baví, vedie v tom paleta. Bože sladký, sladký. Jeden mi nosí stále kytice, druhý ma radšej boská na líce. Má to však jeden malý háčik, každý z nich sobášu ma tlačí. Samotná realizácia tohto CD albumu bola možno dlhšia, než sme sami predpokladali, jednak tým, že sme samozrejme nás háňať určité finančné prostriedky, aby sme sa mohli vôbec zavrieť v štúdiu. Jednak tým, že sme vyberali materiál a vlastne zostavovali piesne, ktoré by mohli sa na tom CD-čku ocitnúť. Tento album vznikal zaujímavo aj tým, že my sme vlastne nešli do nejakého vychýreného alebo slávneho štúdia, len kvôli menu toho štúdia. My sme sa zavreli do štúdia Rápežne s Marianom Musilom, so zvukárom a išli sme vlastne za zvukom, lebo sme počuli chýry, že je to výborný zvukár. Navyše Handlovčan, lebo my Handlovčania sme v zásade všetci šikovní. Takže my sme vsadili na neho, lebo sme vedeli, že sa môžeme na neho spoľahnúť a že sa nemusíme starať o stránku zvuku ani mu nič pripomínať, že on presne bude vedieť, čo naša muzika potrebuje. Máme to šťastie, že poznáme ľudí, ktorí vedia, čo robia. Jedným z nich je Marian Musil a som veľmi rád, že je to Handlovčan a poznám ho prakticky od malého chlapca. A počul som jednak jeho prácu, ktorú robil, niečo, čo nahrával, ale ja som v živote nevidel takého fanatika, ako on. Proste to je fanatik, ktorý asi dúfam, že nestraví iba celý život v svojom štúdiu niekde zavretý, alebo dúfam, že hej, pretože myslím, že od neho práca, ktorá vyjde, je vždy kvalitná. Najťažšia práca je naozaj zohnať tie peniaze. Bola zase práca, dá sa povedať, Ivana Krajčírika, čiastočne i moja. Vždycky sme naakumulovali nejaký kapitálik a potom sme išli niečo nahrať. No a zase sme niečo naakumulovali, zase sme išli niečo nahrať. V podstate dá sa povedať, že
tá dĺžka alebo tá doba, za ktorú sa to CD nahral, nebola spôsobená našou nepripravenosťou ako muzikantov, ale skôr tým obdobím, tým časovým úsekom, kým sme z peniaze. Tá samotná práca na kapely Ahasfér ako po hudobnej stránke je dosť rýchla. Ja si dovolím povedať, že ma to často až ohúruje, ako rýchlo vznikajú tie veci. A to vďaka tomu, že teda za mnou ako za spevačkou sedí vlastne jazzová kapela, jazzových muzikantov, ktorí sú vlastne natoľko zdatní a natoľko schopní improvizácie, že potom sa vlastne dohodnú len určité mantinely. Autormi pesničiek na albume som vlastne ja, zväčša hudba i text, a Ondrej Ferko, tiež hudba i text, takže sa to tak vzácne delí medzi nás dvoch. Ale Ondrej Ferko navyše je ako aranžérom všetkých 13 vecí, všetkých 13 piesní obliekol do takého pekného oblečenia šanzonového, takého zaujímavého, možno úplne nového zvuku, než na aký sme pri tých šanzónoch boli zvyknutí. Má podľa mňa tento človek dar, má ten dar, že vystihol podstatu tých piesní a že im našiel také nové oblečenie. Ako sme prišli, možno je zaujímavé k našej fotografke. S Jankom Kulichom sme tak brázdili po Bojniciach a možno sme zase hľadali iba niekde miesto, kde by sme si sadli. A sme išli po uličke a zbadali sme ateliér Malé leto. A výklad nás veľmi zaujal, Janko ma upozorňoval na ten výklad. Ak sme tak nazerali do výkladu, tak ja som zbadala veľmi zaujímavé čierno-biele fotie. No ja som vôbec človek, ktorý trpí nostalgiou, má strašne rád čierno-biele filmy a nemé filmy a vôbec ako. Tak mňa tie čierno-biele fotky uchvátili a tak som sa v tú chvíľu rozhodla, že tú majiteľku tam vystriehnem a že sa s ňou porozprávam. No a slovo dalo slovo a tak sme ju oslovili, či by nebola ochotná urobiť nejaké fotky pre novovznikajúcu v tom čase ešte kapelu, ktorá by potrebovala nejaké portfólio na vznik bilténu a plagátu a všetkým, čo s tým súvisí. Andrea súhlasila, no a tak vznikla spolupráca, ktorá začínala možno dosť pracovne, dosť tak stroho, ale vyvinul sa z toho veľmi dobrý priateľský vzťah, ktorý zaklopeme na drevo, s ňou máme až do dnešných čias. A keďže tie vzťahy boli naozaj nadštandardné a sú nadštandardné, tak prirodzeným spôsobom vyplynula spolupráca na videoklipe, keďže už album bol natočený. Mali sme za sebou prácu v štúdiu, pomaly sa mastrovalo, pomaly sa dokončievalo, tak vznikol zase z Ivánovej hlavy nápad, že by mal byť aj videoklip za tým albumom, ktorý by ho trošku zase posúval, trošku do povedomia divákov a poslucháčov. No a tak sme sa pustili aj do tejto práce na videoklipe. Som motýlom bez krídel, exemplár do sbierky. Už si ma snad videl,
bez falše pretvárky, špendlíkom prepichnutá na miesto obrázku, do tváre sa ti chechtám, kašlem ti na lásku. Andrea Zerola Blahová, to je vlastne ďalšia osobnosť, ktorú sme náhodou stretli. Ako našla ju Ria a keď som videl jej fotky, tak bolo to úplne úžasné. Som hovoril, že ja som taký perfekcionalista a vždy chcem všetko, aby bolo úplne super a aby sa hlavne všetko odlišovalo od ostatného. A keď som videl jej fotky, tak som vedel, že jej fotky sa 100% sa odlišujú od čohokoľvek, čo som videl. Tak som chcel vlastne od nej, aby nám spravila také fotky, aké nikto nemá. A vlastne za spolupráci aj s Riou, pretože aj Ria má také zvláštne videnie a má veľmi dobré nápady, tak oni dve spolu sa nejak vždy dohodli a sme nafotili veľmi zaujímavé fotky. Potom na ten album ona prišla s ďalšími nápadmi, mohli byť nejaké detaily tvári, že aby sme sa prezentovali ako skupina, ale ja som vždy od nej chcel niečo, aby to bolo vždy inak, je všetko ostatné. To znamená, že keď sme išli točiť aj ten videoklip, sme ju oslovili, keďže natáčala nejaké krátke filmy predtým, tak som od nej chcel, som jej iba jedno povedal a už som sa jej potom vôbec do toho nestaral. Chcem, aby ten klip bol proste iný. Kameramanom bol váš pracovník Mirko Majer, ako inak. No a keďže my sme kapela, ktorá nie je tlačená z nejakej agentúry, z nejakého vydavateľstva, tak za ňou nestali ani peniaze, tak opäť bolo treba zohnať samozrejme ako ináč peniažky a bolo treba zohnať i techniku a to bol ako nemalý problém, to si pamätám, že sme šediveli z toho, lebo už v jednu chvíľu sme si mysleli, že máme všetko zabezpečené a zhruba 2 dní pred natáčaním sme zistili, že nemáme ani kameru, ani kameramana, tak sme sa vrátili na vás a nebanujeme, pretože spolupráca s Mírom a s Ejo bola výborná. Myslím, že aj tí dvaja si v podstate veľmi dobre na place rozumeli. A zase to bola aj pre mňa nová skúsenosť zažiť ten taký pracovný chaos okolo toho, čo ľudia zvyčajne nemajú možnosť nahliadnúť do toho zákulisia. Niekedy mám z toho veľmi dobrý pocit, čo sme spravili. Naozaj sa to líši od všetkého ostatného, čo tu ide. Niekedy mám aj z toho až taký zmiešaný, niekedy možno až strach, že či sa to vôbec, ako tí ľudia na to zareagujú, že čo vlastne si o tom budú myslieť. Nie je tam použitá žiadna nejaká veľká technika. Všetko sme si vlastne urobili vlastnoručne, každý na tom pracoval s celým svojim srdcom, len aby to proste super, aby to bolo úplne perfektné. Každý sme fízel, hľadáme tajnosti. V každom je Kain i Ábel, zloba kus ľútosti. Každý z nás hľadá krídla, len nevie, kde ich nájsť. Hádka ti mandle zdvihla, v srdci máš novú zášť, napnutá ako struna. Je láska v rozpakoch, 1000-krát puká stoná s bolesťou otrokov. Koľký raz nad tým dumám s tušením prorokov, že láska je len omam, horknúci po rokoch. Napnutá ako struna, je láska v rozpakoch. 1000-krát puká stoná s bolesťou otrokov. Koľký raz nad tým dumám s tušením prorokov, že láska je len omam, horknúci po rokoch. Bolo to treba postrihať tak, aby to naozaj pasovalo podľa tej Andrejnej predstavy. To, čo si ona predstavila, aby to naozaj tak bolo. Nakoniec to vyšlo naozaj veľmi, veľmi dobré. Môžem tam naozaj poďakovať aj Ejinmu manželovi Otovi, ktorý sa staral tam o všetky tie kulisy a chodil tam s tým ventilátorom, aby tam tie závesy tak viali, ako mali. Proste bolo to fakt neuveriteľné. Som veľmi rád, že som naozaj na takých ľudí natrafil, že vlastne sme dokázali to, že nie je všetko iba o peniazoch. Je to všetko aj o tom, že keď človek niečo chce spraviť a naozaj mu na tom záleží, tak naozaj sa to dá
dá sa prísť do toho konca. Vlastne aj to je zaujímavé, že my sme sami boli súčasťou niečoho, čo sme nevedeli, ako dopadne. Jediný, kto vedel asi presne, ako to dopadne, bola EIA. Lebo my často sme na placi nevedeli, o aký zámer ide. Ale to je práve na tom obrazovom zázname zaujímavé, že ten výsledný efekt nakoniec človeka buď prekvapí alebo sklame. V tomto prípade ten výsledok je podľa mojich kritérií alebo môjho hodnotenia vynikajúci. Možno, že ten klip nie je komerčný, ako by ľudia očakávali, alebo že nie je taký, aké bývajú videoklipy v televízii, ale presne to sme my chceli dosiahnuť a presne to sa jej vlastne podarilo, že urobila obrazovo sprievod k piesni taký, ktorý je vlastne výtvarne, hlavne po výtvarnej stránke veľmi zaujímavý podľa mňa. A posúva tú pieseň ešte o krôčik bližšie k tomu poslucháčovi, divákovi, na ktorého my myslíme. Tak s novým ránom zase povstane nový krik, poznám v nemom úžase tvoj novúčičký trik. Obaja v jednej lodi, manželskom prístave, to zvyk nás za nos vodí, vraj nám to pristane. Napnutá ako struna je láska v rozpakoch, 1000-krát puká stoná s bolesťokou. Koľký raz nad tým dumám s tušením prorokov, že láska je len omam horknúci po rokoch. Napnutá ako struna je láska v rozpakoch, 1000-krát puká stoná s bolesťou otrokov. Koľký raz nad tým dumám s tušením prorokov, že láska je len omam horknúci po rokoch. Nakoniec celá tá výsledná práca sa zhodnotila v auguste, 26. augusta. V Bratislave v Kláriskách sme pokrstili nielen teda nakoniec CD, album, ale i videoklip, čo nebýva zvykom. Ten náš koncert vlastne sa realizoval v rámci Medzinárodného šanzónového festivalu, ktorý tuším ešte len druhý rok sa organizuje v Bratislave. No a Klárisky sú magický. Mal som trošku z toho obavy, lebo vlastne Klárisky sú kostol a ako to tam vlastne bude znieť, keď tam budeme vlastne hrať. Ale malo to úžasnú atmosféru a vlastne tá atmosféra toho kostola urobila svoje. Som aj veľmi rád, že tí ľudia, ktorí nám slúbili, že nám prídu pomôcť vlastne pokrstiť ten album, že prišli. Bez voňavých nidiel, svieží ako lúk, čo sa taký deň mám písal, keď sa k sebe priznám, keď mi duša blízka, že je
A zaujímavé na tom je, že sme mali 3 krstných rodičov, čo tiež asi nebýva zvykom. 2 krstných rodičov, ktorí po hudobnej stránke krstili album, Daniel Hevier za tak rečeno slovo a Peter Lípa za hudobnú stránku veci. No a potom sme oslovili Soňu Horňákovú, ktorú lepšie trošku poznám. Hlavne kvôli tomu, že Soňa má tiež videoklip, ktorý trošku korešponduje po tej vizuálnej obrazovej stránke s naším, lebo tiež je taký silne výtvarný podľa mojej mienky. Dano Hevier, ten nám krstil hlavne preto, že tiež som sa s ním minulé leto stretla na takej zaujímavej akcii workshop. To býva tiež každoročne organizovaný na osade Kurinec, kde sa stretávajú výtvarníci, hudobníci, proste kumštíri. No a funguje to tam týždeň a Daniel tam vlastne školil alebo zasvedcoval do písaného slova mladých ľudí. No a tak som to tam týždeň byla spolu s ním a myslím, že sme si rozumeli, že sme sa lepšie spoznali a ja som rada, že ten album vlastne krstila jak Soňa Horňáková, ktorá ma pozná, tak i Daniel Hevier, že teda sú to ľudia, ktorí majú možno takýmto spôsobom lepší vzťah k tomu albumu. No, ja som to počúval s takou veľkou chuťou a pristihol som sa, že niekedy naozaj zabudám, že som na koncerte a už som organizoval vrtal a hľadal všelijaké nuancy a naozaj párkrát som sa pristihol, že mi nastalo až tak dobre pri srdci, keď som počul nejaký pekný rím. Ja viem iba, lebo som vybavoval iba Petra Lípu a jemu, keď som telefonoval, tak on jednoznačne mi povedal, že on chce počuť CD. On si ho vypočul a mi potom povedal, je všetko v poriadku, akože prídem, môžem, mám vtedy akurát voľno. Vytvorenie CD albumu, tvorba videoklipu, to je samozrejme jedna vec a druhá vec je potom presadiť vlastne tieto 2 produkty a dostať ich vlastne k tým ľuďom, kvôli ktorým sa to celé udialo, lebo kvôli ním sme vlastne išli do štúdia a nahrali sme to, kvôli ním sme v Bojniciach nahrávali videoklip, aby sa k tomu konečnému produktu, čo nastalo, to dlhé úsilie, tí ľudia dostali. A tam potom človek nárazí na takú, ktorá na slovenskej scéne existuje a to je tzv. Menšinový žáner. To je vôbec pozoruhodná nálepka menšinový žáner, lebo na takom celoslovenskom festivale Country Lodenica, ktorý sa celý zaoberá menšinovým žánrom, som ja teraz v lete bola a tam sa zišlo v hľadisku mojim odhadom oka 10 až 15 tisíc, tak sa pýtam, ktorý slovenský interpret svojim menom dokáže prilákať 15 tisíc ľudí do Dska. A čo je teda menšinový žáner? Že možno, že to stojí za zamyslenie a že by aj tí ľudia v tých vydavateľstvách a agentúrach sa mali zamyslieť a mali by sa pozrieť, o čom je život a čo vlastne tí ľudia naozaj chcú. Tým nechcem povedať, že chcú šanzón alebo nechcú šanzón, ale ten priestor by mal byť, alebo to miesto pod slnkom by malo byť pre každý žáner. A v Čechách už túto vec dávno pochopili, že toto sa nedá takto deliť a že vlastne folkoví muzikanti v Čechách sú vlastne takisto komerčný produkt a dokážu predávať tisícky albumov, na ktorých koniec koncov profitujú aj tie agentúry, aj tie vydavateľstva. A je len otázka času, ja si myslím, a možno výmeny ľudí, alebo toho, že budú vidieť, že aj tie veľké kvázi komerčné hviezdy nepredávajú toľko, koľko oni si predstavujú. Je otázka času, kedy zistia, kde je zakopaný a čím prilákajú tých ľudí kúpiť si CD. Sedmo spáči, dnes tu máme jednu výnimočnú návštevu producenta, vydavateľa a gitaristu v jednej osobe Ivana Krajčírika. Ahoj. Ahoj, Ahojte. čau. A tvoje také dieťa, alebo nielen tvoje dieťa, je toto nové CDčko, volá sa Aha Šanzón a vaša skupina sa volá Aha Sver. Som motýlom bez krídel,
exemplár do zbierky. Kapela dnes môže preraziť iba jedným jediným spôsobom. A to je tak, že bude hrána v rádiách. Iný spôsob proste neexistuje a bude rotovaná ak boli rotovaní niektoré naše hviezdy, o ktorých by sme si možno ani neboli mysleli, že niekedy hviezdy budú. Ale proste, keď každú hodinu človek počuje nejakú pieseň v rádiu, tak už za chvíľku si ju spieva. A také piesne si myslím, že sú aj na tomto CD-čku. Tá cesta je naozaj veľmi ťažká a na Slovensku je, by som povedal, niekedy až zarúbaná. Pretože pokiaľ za človekom nestojí niekto veľmi silný a vplyvný, ktorý neviem, či musí podplatiť niekoho v tých médiách, alebo čo sa vlastne musí stať, tak tá cesta je naozaj ťažká. Naozaj o tom rozhoduje o tom pár ľudí na Slovensku. Budeme hrať, nebudeme hrať. Čo mi dá verš darom, taká noc je pekná, keď krouky bíli v teplách, taká noc spieva, sladšie ako réva, taká noc si sadne vo fľaši až na dne. Ďalší, myslím si, veľký problém je, že si myslia, že všetko sa odohráva v Bratislave. To je ďalší problém, pretože ja si myslím, že tak ako v mnohých iných európskych krajinách nie je centrum iba v hlavnom meste, ale majú ho i rôzne mesta a fungujú i tam vydavateľstva, tak i na Slovensku možno raz niekto na to príde a bude o tom premýšľať. No a potom sú ľudia, sme prišli na to, ktorí doslova rozhodujú o tom, čo sa bude púšťať a čo sa nebude púšťať. A tam je dosť ťažká situácia. A neviem, akým zázrakom sa nám mnohé veci podarili napriek teda tejto stene a tejto bariére presadiť. Pomalými krôčikami prerážame určité bariéry. Sú to drobné čiastkové úspechy, ale celé je to asi o tom, že človek sa nemá vzdať, lebo ja si myslím, že mnoho tých kapiel skončí v šuplíku alebo proste zanevrú na túto situáciu, nie sú ochotní bojovať. No, neviem, ako nám to dlho vydrží, ale zatiaľ sme teda ochotní bojovať a niečo preto urobiť, pretože sme sami na túto situáciu nahnevaní a tým, že sme muzikanti a chodíme kade tade, tak vidíme, koľko vynikajúcich kapiel. Nemusíme ísť ani ďaleko, v Handlovej je Zvonko G, ktoré je vynikajúce. Koľko je vynikajúcich kapiel na Slovensku, ktoré potrebujú byť vytrvalé, potrebujú dobiedzať ako osy a potrebujú niekoho, kto im dá tú šancu a možnosť. Čo bude ďalej, vlastne neviem to predpovedať teraz vôbec. Viem iba povedať, čo by sme chceli. Čo sa vlastne stane, záleží iba na všetkých ľuďoch, aj tí, čo pozerajú vlastne to, čo teraz sa im ponúka. To, čo im teraz môžem povedať všetkým, je iba to, že vlastne na vás všetkých záleží, že čo budete počúvať v rádiách, či aj my budeme vôbec existovať, pretože ak to vy nebudete počúvať a nebudete to chcieť, nebude sa vám to páčiť, tak my nemôžeme existovať. Môžeme to robiť pre tešenie, ale myslím si, že aj celý tento album a všetko sme spravili pre ľudí. Jednoznačne pre ľudí. Robili sme to aj pre seba, ale keď sa to tým ľuďom nebude páčiť, tak proste to nemá asi zmysel ďalej robiť. Takže ja počítam s tým, že to, čo chceme, je zahrať pár koncertov. Neviem, koľko ich bude, možno, že ich bude na Slovensku nejakých 15 v tých najväčších mestách. A tam uvidíme, ako tí ľudia vlastne budú reagovať. Budú mať teraz možnosť tu počuť nejakých rádiách, budú mať možnosť vidieť videoklip v našich televíziách a podľa toho oni posúdia, či sa im to páči, alebo či sa im to nepáči, či na ten koncert prídu, alebo na ten koncert neprídu, či si to CD-čko kúpia, alebo si ho nekúpia. A od toho bude záležať aj naša existencia. Ľudia podľa mňa majú záujem počúvať niečo nové a niečo iné. Otázka je, nakoľko sa im to môže podariť. Teda vieme o tom, že rádia sa spoliehajú na staré overené hity, na hity, ktoré už počúvame 20 rokov, na overené kapely, overené mená. A je otázne, či poslucháč môže nejakým spôsobom ovplyvniť túto situáciu. Môže, keby stále telefonoval a pýtal si niečo nové, môže.
Dúfajme, že aj ten poslucháč sa preje toho všetkého a že to, čo má možnosť počuť na tých letných festivaloch, nové kapely, dobré kapely, dravé slovenské kapely alebo aj nových že si ich bude pýtať, lebo to je asi jediná vec, ako nám môžu pomôcť, že budú si pýtať nové mená. Mám vlastný názor v hlave, ktorý sa stratí v dave, klukaté čiary v dlani, ktoré mi Pán Boh zdaní. Mám v očiach vlastné kino, každý deň som v ňom inou. Nekúpim si ten lístok, ten film je nudou. Isto, či utopencov, som vždy okej nad vecou. Na voze, či na koči, vždy ma niečo zaskočí. Na voze či na koči, vždy ma niečo zaskočí.